Dobrý deň, priaznivci Antonio Stravovanie. Tak máme tu náš pokračujúci projekt so šéfkuchárom Ponovom. A ja som rád, že naše pozvanie prijal môj veľmi dobrý kamarát, šéfkuchár, špičkový šéfkuchár, exekutív šéf Bitfood Slovensko, Marek Mácik. A Marek, prečo si prijal ty naše pozvanie? Tak v prvom rade ďakujem pekne, že som tu nám mohol dneska byť. My sme, môžem povedať, hlavným dodávateľom práve do tejto stravovacej jednotky, preto je potrebné podporiť aj svojím spôsobom takúto službu. V druhom rade poznám tohto úžasného človeka, konečne môžem aj pár minút stráviť s ním aj nielen na rybách, takže sa teším. No a v treťom rade určite chcem podporiť tento projekt, určite krásny projekt, kde má trošku aj vyťahnuť také menšie prevádzky, dá sa povedať niekde v Spiši a tak ďalej, takže som rád, že som tu na a prajem vám všetkým pekný deň a ďakujem ešte raz za pozvanie. Marek, ďakujem pekne. Poďte, ideme navariť biznismenu. Poďme na to.